Okej! Tak už je tu někdo. Vypili jste si pivko dneska? A pičku si už lízali? Lebo je to taká jedna vysoká slečná, tam furt vykrikuje, že skočko se na hrd. Takže týmto zdravíme Pstruha a jeho kapelu Slepé ženevo. A špeciálne túto skladbu venuje môjmu kamarátovi, ktorý ma včera nehal pred krčmou ležať a ušiel mi na taxi. Ičovité KILOTE!
mali tre mesi e ecco veloce Italia 5. Ora tutti sarà Italia 5, urrà! Donne! Ecco tu su mezzi! Zazzaro le ho comu! Mido! Takže, kto nepočul Mido, tak zasa ostane. My by sa mu koko nepostali a všetky bavám stvrdnú klitory si ostanú necitlivé. Takže treba si zohrať tento album. Ale na len pre vás.